Čaute, moje meno je Peter a ja vás zdravím pri dnešnom videu, kde si ukážeme tento motor na otvorené žalúzie od firmy Akara. Je to Roller Shade Driver E1. Samotný motor je určený na otváranie žalúzií s tým reťazkovým tiaľom, alebo neviem, ako by som to mal nazvať, a ukážeme si najprv, čo je v balení. Takže je tam USB-C káblik, pozor, ak to náhodou vidíte, ja tu mám micro USB, neviem nájsť ten USB-C káblik, takže len na ukážku. Potom je tam samolepka, k tomu motoru je vlastne montážna konzola, ktorú už mám namontovanú na okne. Nebudem ju dávať dole, lebo tá nálepka by sa poškodila. Ukážem vám vlastne tu, ako tá konzolka vyzerá. Tak pomocou tej konzolky je to pripojené na okno buď samolepkou, alebo sú v balení ešte šrobiky, ak by ste si to tam chceli prišrobovať, prípadne na stenu. Môže vám to tam vyhovať proste akýmkoľvek spôsobom. To zariadenie sa z tej konzolky dá dávať ľahúčko dole a môžete ho vlastne nabíjať a tak ďalej. Tu je krytka, ktorá zakrýva toto najpodstatnejšie prevodové koliesko, cez ktoré ide tá reťazka, ja si to dám dole, a v balení sú 3 náhradné tie kolieska s rôznymi inými týmito typmi na určité druhy reťazok. Ja mám doma konkrétne tieto reťazky, tak ja som si vlastne nasadil. Toto sa dá dať takto ťahom dole a vlastne nasadíte si tam to druhé. Na samotnom zariadení sú dve tlačítka. Zdvihnúť žalúzie, dať dole žalúzie, reset zariadenia a párovanie a USB-C nabíjanie. Tieto tlačítka sú ešte určené aj na kalibráciu a takto si postupne všetko ukážeme. Ako prvé si produkt napárujeme, keby chcel niekto vidieť náhodou krabicu, čo je na nej, tak pred párovaním vám ho ešte ukážem, ak by to niekoho zaujímalo. Tak, produkt si ideme napárovať, zapneme si párovanie a do párovacieho režimu sa dostaneme tak, že reset podržíme 3 sekundy a tu začne blikať kontrolka. Tak, zariadenie v párovacom režime. Počkáme si, kým sa nám napáruje, nám to prebieha a môžeme si ukázať, čo máme prístupné pri tomto zariadení. Takže klikneme si na názov, pozrieme sa, že to je koncové zariadenie, nemá to router, lebo baterkové zariadenie a router nebývajú. Tak ukazuje nám to tu nejaký model, že je to od výrobcu Akara a pozrieme si tieto exposes. Takže samotné zariadenie môžeme ovládať open, close, stop a určovať mu pozíciu, presnú, percentuálnu, ďalej tu vidíme baterku, teplotu v samotnom zariadení, keď ho budeme nabíjať, tu sa zmení status na, že sa nabíja, vieme otáčať vlastne tento reverse, takto, že či ide vpravo, vľavo, čo je hore, čo je dole. Následne tu máme nejaké statusy, že či to funguje, nefunguje a tak ďalej, či sa otvára, zatvára, a rýchlosť motoru low, medium a high. No a skôr ako si vysvetlíme alebo ukážeme, ako to zariadenie úplne funguje, musíme si ho po montáži nakalibrovať. Takže zoberme si, že sme si namontovali momentálne konzolu, osadili sme to vlastne na reťazku a musíme tomu zariadeniu určiť, kde má hraničné polohy. To najlepšie urobíme podľa návodu, ktorý keď si tu preklikneme na toto zariadenie a klikneme sa na ten model N, ZN je bla bla bla, proste otvorí sa nám stránka Zigbitu MQTT, ktorá obsahuje všetky návody vlastne na zariadenia, ktoré sa dajú pripojiť. A tu máme, ako to napárovať, že máme 5 sekúnd podržať reset button. Následne je tu, čo máme urobiť, keď chceme nakalibrovať jednotlivé tie pozície, ako máme otočiť to točenie, change button direction. Potom tu máme vysvetlené, na aké koordinátory, s jakými firmwaremi má toto zariadenie vlastne problém, potom, že to podporuje OTA updaty a následne už, čo nám vlastne to zariadenie vystavuje, to, čo sme už vlastne videli. No tak a tu si pozrieme, ako sa to kalibruje. Ako prvé si pozrieme hneď toto vrchné, že to musíme resetnúť. Ja to prepnem takto. Ja to dám do slovenčiny, keby niekto nevedel po anglicky, ani ja neviem, takže si to aj pre seba dáva. Rozsah otáčené, úplne otvorené, úplne zatvorené, je možné resetovať podržaným tlačidel hore a dole na 3 sekundy, kým sa
svetlo nerozsvieti na modro. Takže to ideme urobiť. Najprv ho resetneme. Bo tým, že som ho ja už mal namontované, svetlo sa rozsvietilo. Teraz sú vlastne tie krajné polohy resetnuté. A ideme si ďalej. Úplné otvorenie poloha. No, zoberme si, že ho máme namontované, dáme si otvárať žalúzie. Toto je otvorená poloha a raz, 2, 3 podľa návodu 5 krát stlačíme. Raz, 2, 3, 4, 5. Kontrolka by nám mala zablikať. Tým je táto poloha uložená. Dáme si zavrieť žalúzie. Hej, ja to urobím narýchlo, tak, už je akože zavreté a znovu raz, 2, 3, 4, 5, tak, poloha sa nám uložila. Takže teraz ten motor vie, kde má naše žalúzie vrch a kde má spodok. V prípade, že by sa nám toto točilo naopak, buď to môžeme spraviť tam, kde som to už ukazoval, alebo to môžeme spraviť aj tu, že 3-krát tlačíme reset, hej, tuto dole, keď si to dáte preložiť, ja vám to preložím, keď už som dal len to preložiť. Dáme toto preložiť. Tak. Takže ak tlačidla hore dole stlačíte 3-krát teda. Raz, 2, 3. Bliklo a už to chodí vlastne naopak ako predtým. Už je toto dole, toto hore a tak. Však snad chápete. No. Ideme teraz naspäť sem a ukážeme si to v samotnom Home Assistente, ako sa nám to zariadenie tu zobrazuje. No a tu máme možnosť vidieť ovládacie prvky, hore dole stop, reverse direction a tak ďalej. Tu sú vlastne tie jednotlivé statusy, rýchlosť, batéria, teplota a tak ďalej. Ale najviac nás zaujíma, keď klikneme na toto číselko dlhé, tak tu máme taký ovládací prvok, ktorý môžeme dávať len dole, stop, hore, stop, hej, to je ručné ovládanie, alebo si tam môžeme nechať tento posuvník a môžeme určiť presné percento otvorenia. Táto entita toho percenta je veľmi dobrá na to, že jak máme žalúzie, dajme tomu úplne otvorené a keď ho zavrieme, tak ho vieme poodklopiť. Takže si ho zavrieme a zdvihneme ho, dajme tomu o 3%, to si musíte vyskúšať každý, tak dáme o 4 a to vlastne potočí tou reťazkou, ako keby tá lamela, ktorá je takto, sa dá takto. Áno, chápeme? Lamela, čo zakrýva okno, sa dá takto. A to percentuálne nastavenie je úplne super. V automatizáciách si to vlastne môžete využiť a ponastavovať. To by bolo asi všetko k tomuto motoru. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, tak vás poprosím o like, o komentár, o odber kanálu a mne nezostáva nič iné, sa s vami rozlúčiť a stretneme sa pri nejakom inom videu o smart produktoch. Čaute, majte sa.